Ahoj, ako sa voláš? No, volám sa Peter. Peťo? Odkiaľ si, Peťo? Sme z Varína. Z Varína. Tak čo sa vám práve teraz udialo na toto stanovisko? Práve teraz sa nám udialo to, že sme prišli o všetko, čo sme mali, čiže sme úplne na novom, ako sme začali. Mám dvoch kresťanov, takže radosť. Dvoch kresťanov akorát, dobre. Čo to pre vás znamená? No pre nás to znamená to, že budeme sa musieť ponáhľať, čiže práve tento rozhovor ma trošku zdržuje, ale budeme sa snažiť získať ďalších kresťanov a čo najmenej prozreteľnosti, pretože na základe nich sme na všetko prišli. Aha. Znechucuje vás to nejako? No, myslím si, že sú usmiatí, takže bereme to ako hru. Pohode. Raz sme hore, raz sme dole. Takže... Tak ahoj, ako sa voláš? Čau, ja som Peťo. Peťo, odkiaľ si? Som z farnosti Kristianské Nové Mesto. Peťo, dobre, tak ako ty vnímaš celú tú súťaž, ako ti darí, ako sa darí vašej skupine? No, myslím si, že táto súťaž je veľmi zaujímavá a veľmi ma to tu baví. A je to také aj športové, aj vedomostné, čiže myslím si, že hodnotím túto súťaž fajn. OK. A ako sa darí našej skupinke, no tak nedarí sa až nejako najlepšie, nie sme najlepšie, ale myslím si, že nie sme najhorší. Super. Peťo, boli ste aj niekde inde ako tu v Rajci? Áno, zatiaľ som bol aj v Žiline, aj v Považskej Bystrici. Super, díky. Čakám. Ahoj, ako sa voláš? Ahoj, som Štefan. Štefan, odkiaľ si? Som z Rajca. Si tu animátorom, že? Áno. Dobre. Ako sa darí súťažiacim? Ako to ide? Tak darí sa im to, ide im to. Najmä dobrá bola skupinka, ktorá si vytiahla úlohu, že aj klikovali, aj drepovali, aj ešte raz klikovali, aj nejaké 50/50 použili, takže zase klikovali. Áno. Tak pekne to je. Takže mali taký v podstate tréning. Hej. Dobre. Čo sa im tak najmenej pozdáva? Neviem tak to povedať. Čo sa týka takých možno takých veselých chvíľ alebo zábavných chvíľ? Spomínaš si na niečo? Fúha, takú špeciálnu nejakú? No. Neviem teraz. Nevadí. To, čo robíš, baví ťa to, naplňa ťa to? Áno, určite áno. Dobre, super, veľká vďaka. Ahoj. Ahoj. Koľko už máte farností? Jednu, dve. Máte jednu, dve farnosti, dobre. Ako sa vám darí počas tejto hry? Dobre, len keby neboli tie prozreteľnosti. Co robia vám problémy? No, veľké. Napriek tomu, keď vám sa stane nejaký problém, je to pre vás nejako znechucujúce? Áno. Áno? Veľmi. Čo by ste si veľmi prijali? Ako? Čo by ste si veľmi prijali? Aby sme vyhrali. Dobre, super, díky. Ahoj, som Tibor. Tibor, odkiaľ si? Od Českého Nového Mesta. Kievskového mesta. Tibor, stalo sa ti, že si už drepoval alebo klikoval? Klikoval som. Klikoval si koľko najviac? 5. 5, v pohode. Dal si, hej? Bez problémov. Hej, dal. Dobre. Čo je podľa teba najťažšie na tejto súťaži? Prozreteľnosť. Prozreteľnosť, dobre. Chcem ťa opýtať, taká možno najväčšia radosť, ktorú vám spôsobila prozreteľnosť? Prísť do farnosti a 35 veriacich. A to sa vám udialo dnes alebo v minulosti? Teraz. Tak to je výborné. Takže koľko už máte spolu veriacich? Veriacich cez 20. Dobre, nejak mi to síce matematicky nesedí, ale... Ani mne. Dobre. Napísal monitor na 100% podotýka. Tomáš, práve som videl, ako si dodrepoval. Prečo? Lebo som to musel. Z akého dôvodu? Som to mal za úlohu. Mal si úlohu teda, koľko drepov? 20. 20? Najviac bolo koľko? 45. A za čo ste museli drepovať? Tak za otázku. Či je zlá otázka, alebo nesprávna odpoveď? Nie, 50/50. 50/50, to je teraz za 20 drepov, hej? No? Dobre, díky. Zvládaš to po fyzickej kondícii? No? V Všetko? pohode. Koľko by si najviac dal drepov? 50. Koľko? 100. Dobre, tak nech sa darí, čau. Takže aká je teraz atmosféra vo vašom ústve? Dobrá. Taká vyhrotená, lebo veľa odpovedí sme nezvládli. Áno? Opäť kresťanov sme prišli pri prozreteľnostiach, no asi nevadí. Áno? No tak vedeli. A to sa opraví. Opravili sme si V to. poriadku. Máte nejakú nádej? Jasné, že nie. A tak nejaká nádej vždycky je. Super, výborne. Takže nech sa vám darí. Veľa síly. Dominik, mám na teba otázku. Ty si tu animátorom. Aká tu vládne atmosféra? Podľa môjho hľadiska veľmi dobrá.
Veľmi dobrá. Na koľkátke si skupine, alebo na koľkátke si misijnej stanici? Ja som na voľnej nohe. Ty si taký všade bol. Hej. Výborne. Taký najlepší zážitok? Zatiaľ nemám. Zatiaľ nemáš. Dobre, tak snáď príde. Jasne. Nech sa ti darí s Bohom. Čau.